prichádza aj tréner víťazného mužstva Belasich, pán Darko Milanič. So coach, congratulations. Pán tréner, gratulácia. First of all, two goals from set pieces change whole game. It was something. Dva góly zo štandardiek zmenili obraz zápasu. Whole week. Trénovali ste to cez týždeň? I cannot say that we trained this all the week, but we prepared the game in this way. Pripravujeme sa na každý zápas. Set pieces in different way. A vždy tie štandardky riešime. We were successful. A dnes sme boli úspešní. Later it was easier because of that. A potom v ďalšom priebehu sme to mali samozrejme oveľa ľahšie tým pádom. You have changed whole players with the last game against Pohronie. Now win 5-0. Trošku ste to prestriedali v zostave oproti poslednému zápasu s Pohronie. Aký bol ten hlavný dôvod v tomto zápase? Oba zápasy boli iné. Played against different dnes sme hrali proti different opponent with different superovi s inou charakteristikou. They went good till this moment of the first goal. Ale zvládli sme to dobre. They tried to be in this low block really aggressive. Snažili sa byť v tom nízkom bloku do prvého gólu. We know that the pitch will be not easy to. Vedeli sme, že trávnik nebude ideálny. We prepared that we put a lot of aj na to sme sa chystali. And in the moment when you score and then you don't concede nothing is much. A vždy, keď skorujete a nedostanete gól, tak váš život je oveľa jednoduchší. At the start of the second half it was really important for us. A bolo to dôležité pre štartom druhého polčasu. Last game in the main round you will go to play against Dats and you are posledný zápas v základnej skupine, so, budete hrať proti Dunajskej Strede. First place also in the playoffs. What do you expect of this game? Čo očakávate od tohto dôvodu? Okay, so it will be a different game like today, obviously. Bude to iný zápas ako dnes? That is a good team, like we DAC are. It will be veľmi dobrý tým ako I'm my. Sure, a good game. Podľa mňa to bude fakt dobrý zápas. Still, after this game we have a lot of games to play. That means that it's not. Ale netreba zabúdať, že aj po tom zápase bude ešte veľa zápasov, hre? We will go with really a lot of ambitions to win again. Ale budeme mať opäť ambície, aby sme aj tie zápasy vyhrali. Thank you very much, coach. Ďakujeme veľmi pekne, no a odovzdávam späť slovo do štúdia.